Viete všetci, že v auguste 1944 vypuklo Slovenské národné povstanie. Tie udalosti, ktoré boli, krátko potom nebudem rozoberať, zmienil by som sa o tom, čo sa stalo vlastne po obsadení Ružomberka 6. septembra. Ružomberok bol obsadený jednotkami bojovej skupiny SS Schäfer a to vytvorilo reálne nebezpečenstvo, že sa nemeckým jednotkám podarí ľahko preniknúť najkratším cestou z Ružomberka cez Liptovskú osadu, hradskou cestou cez Veľký Šturec do centra povstania Banskej Bystrice. Táto obrana južne od Ružomberka bola však povstaleckými vojakmi stabilizovaná, pričom v smere Ružomberok-Banská Bystrica jednotka Schäfer narazila na jednotky 6. taktickej skupiny, ktorá bola vytvorená na tomto úseku dňa 10. septembra 1944. Jej hlavnou úlohou bolo brániť severozápadnú oblasť povstaleckého územia, čo malo dôležitý význam z hľadiska celkového strategického zámeru Slovenského národného povstania. Veliteľom 6. taktickej skupiny bol podplukovník Jan Černý. Také taktické dáta o 6. taktickej skupiny, táto mala k dispozícii 4 pešie prápory, 2 ďalostrelecké batérie, protilietadlovú batériu, ťažkých guľometov a mínometov a spojovaciu ženinnú rotu. Obranný úsek 6. taktickej skupiny, ktorý nesol krycie meno Zobor, sa stal postupne jedným z najlepších a najstabilnejších úsekov povstaleckého frontu. Z histórie vieme, že prvé útoky na obranu 6. taktickej skupiny zo smeru od Ružomberka začali už 7. septembra 1944. Bojové akcie oboch bojujúcich strán sa však sústredili najmä na dominantu regiónu kódu 1062 Ostrôv, južno od Ružomberka, na ktorej úpäti sa vlastne nachádzame a ktorá bola významným strážnym a pozorovacím stanovišťom na pravom okraji hlavnej obranej čiary. Nemecké velenie po opakovaných neúspešných pokusoch preraziť obranu 6. taktickej skupiny si uvedomilo, že úspech na tomto smere možno dosiahnuť len obsadením tejto výšiny.
V čase od 7. septembra až do 23.10.44 uskutočnili nemecké jednotky na ostrovo 14 útokov. Pričom 10. októbra 1944 bola bojová skupina Šefer stiahnutá do priestoru Jelšavy, kde bola nahradená a vystriedaná brigádou Wirlewanger. Ale o tom už bude možno v ďalších rokoch iná ukážka. Ja by som vám povedal, ako túto celú situáciu v tom období videli vlastne tí pamätníci a tak ako bola zachytená z rozprávania a z obecnej kroniky, prípadne z ďalších prameňov, ktoré boli zadokumentované. V stredu vlastne toho 6. septembra 1944 skoro ráno začal útok nemeckej armády na povstalecký Ružomberok. Na základe lživej propagandy, ktorá tvrdila, že nemeckí vojaci vraždia ľudí, vrátane malých detí, znásilňujú ženy a všetko pália, všetci občania Ružomberka a okolitých dedín utekali do hôr. Takisto aj obyvatelia Ludrovej, konkrétne vo vile Ludrovej, zostali len traja starí chlapi a v Zemianskej Ludrovej to bolo podobne. Zhruba o 7:30 ráno bolo počuť obrovské detonácie. Tieto detonácie znamenali, že povstalecká armáda v rýchlosti vyhodila do vzduchu muničný sklad na Kramariskách. Zhruba o 10:30 boli už Nemci v Ružomberku. Prvá nemecká hliadka na motorke, Sajtka, ktorú aj neskôr uvidíte v rekonštrukcii, prišla do Ludrovej ešte pred obedom. Prešli cez most ponad potok popred Kajúchou a zastavili sa na riadku. Zbadali tam Gustáva Kajúcha, občana Ludrovej z povstaleckého vojaka, ktorý vlastne utiekol z tých obranných pozícií pred Ružomberkom a prišiel sa domov prezliecť, ako ich sledoval pohľadom spoza rohu domu. Keď ho vyťažili, zistili vlastne, že partizáni ušli do hôr, Nemci sa podľa výpovedí očitých svedkov skúti zasmiali, otočili motorku a odišli. Až ku večeru prišlo do vily Ludrovej asi jedno družstvo Nemcov, ktorí sa ubytovali v sále potravného družstva. Občania Ludrovej boli medzi tým evakuovaní v Ludrovskej doline. Prví z odvážilcov prišli domov aj so svojimi rodinami ešte v ten deň. No prevažná časť sa vrátila do svojich domov až na základe výzvy vojakov nemeckej armády, ktorí ukázali ľuďom evakuovaným v Ludrovskej doline, že sa nemusia ničoho báť, majú sa vrátiť do svojich domovov. V opačnom prípade inak budú pokladaní za banditov, ako vtedy boli označovaní partizáni, a tak by bolo s nimi aj nakladané. A teraz by som došiel k tomu, že čo bude vlastne zobrazovať naša ukážka. V piatok do obedu, to je z toho 8. septembra 1944, Nemci vyslali do Ludrovskej doliny vojenskú hliadku síly jedného družstva vyzbrojenú ľahkým guľometom. Podľa spomienok občanov Ludrovej, strelcom z ľahkého guľometu bol mladý, vysoký chlapec s ryšavými vlasmi a pehami. Práve pre tento výzor si ho zapamätalo viacej občanov a dali mu meno Červenák. V tom čase na začiatku Ludrovskej doliny sa nachádzali dve čaty vojakov povstaleckej armády. Jedna bola zakopaná pod Sekolkou, druhá oproti na druhom brehu Ludrovianky v Kopčeku. Ich úlohou bolo pravdepodobne zabezpečovať prechod kubickej posádky z Brestovej cez Ludrovskú dolinu, prípadne až cez Komornickú dolinu do Litovskej osady. Traja vojaci z tejto čaty, zakopanej pod Sekolkou, odišli zo svojho postavenia, zišli dolu do doliny k potoku, vyzuli si baganže a umývali si nohy potoku. V pravom slova zmysle to vlastne ani neboli vojaci, boli to zhruba 17-roční chlapci, ktorí nemali žiadny vojenský výcvik, žiadne skúsenosti. Aj teraz v tejto dobe je záhadou, ako sa mohli vlastne dostať medzi vojakov povstaleckej armády, pretože po počiatočnom zmetku v ten prvý deň povstania v Ružomberku, čo bol 27. august, kedy sa ku zbraniam z vojenských skladov v Ružomberku dostali aj staršie deti, tieto zbranie boli následne zobrané a mladí bojovníci boli poslaní od partizánov a regulárneho vojska domov. Niekedy pred obedom prasajú na sadničkách jazdca z torku prekvapila slovenských vojakov. Nemci keď zbadali vojakov zaláhli vlastný kilometr ukažení dolového pozdravenia, zhruba v mieste s lokálnym názvom Zadbutovej záhradou a nepripravených slovenských vojakov napadli palbou v bezprostrednej blízkosti. V tomto boji boli ťažko ranení všetci traja slovenskí vojaci, dvaja nemeckí, pričom strel z ľahkého kulometu ten Červenák, ktorého spomínali ľudia, bol na mieste zastrelený. Jeden ranený nemecký vojak utekal dolu cestou až do vily Ludrovej, pričom dobehol k vrátam z Janikovej gumna pod kostolom. Nevládajúc bežať ďalej, vystrel z pušky a na tento výstrel sa vlastne zbehli všetci nemeckí vojaci, ktorí boli ubytovaní v potravnom družstve. Ich veliteľ, keď si vypočul správu, čo sa deje, sadol na svojho koňa, ktorý bol ustanený v marštáli u Zubajov a uháňal na miesto, kde sa odohral boj. Na mieste našiel rozstrelaných slovenských vojakov, ktorí možno niektorí, možno ešte všetci javili známky života, ktorí sa snažili odplaziť do hory. Postrelali ich pištoľou ranou do hlavy. Ranených a taktiež mŕtvého Nemca odviezli Nemci do Ružomberka, postrelaných slovenských vojakov dal nemecký veliteľ odviezť na voze do cintorína v Zemianskej Ludrovej. Nedeľu 10. septembra sa uskutočnil v Zemianskej Ludrovej pohreb. Pohreb slovenských vojakov bol údajne aj s vojenskými podstami. Nemci vystrelili na počet spadlých slovenských vojakov zhruba 27 výstrelov. Čiže toľko je zo zaznamenanej histórie a z výpovedí kroník a ostatných archívnych materiálov.